začneme samotnou výrobou, ukážeme si, čo budeme potrebovať. Dve dosky s rozmermi 30 x 16 cm, dve s rozmermi 30 x 20 cm, pričom do jednej z nich sme vopred vyvrtali otvor s priemerom 3 cm vo výške 5 cm od vrchu. Ďalej budeme potrebovať dosku veľkú 27 x 20 cm a dve s rozmermi 16 x 16 cm. My sme zvolili hrúbku 20 mm. Akumulátorovú vrtačku, samorezky dlhé 30 mm a hrubé 1,5 mm, dva klince, ceruzku, meter, pilník a kladivo. Dosky si usporiadame, aby sme vedeli, ako ich budeme spájať. A všimnite si, že sme použili morené drevo, ktoré je odolnejšie voči nepriaznivému počasiu. Povrch dosky znútra búdky si zdrsníme kladivom, aby sme vtákom uľahčili cestu von. Takto upravíme všetky 4 steny. Bočnú a zadnú stenu si spojíme samorezkami. A takto si priskruhujeme ostatné steny. Menšinstvo dosiek, ktoré nám ostali, opilníkujem zo všetkých strán o 1 až 2 mm. Opilníkovanú dosku umiestnime 2 cm od bočnej a zadnej steny a prichytíme samorezkami. Ďalej si vrtákom vyvrtáme dve dierky o niečo väčšie ako je hrúbka klinca. Takto zaistená búdka je chránená pred predátormi, ale aj nepriaznivým počasím. Odnímateľná strecha nám umožní búdku po sezóne vyčistiť a tiež vtáky prikrmovať.